Nedeľné poobede sa v chlebniciach nieslo v duchu detského úsmevu a radosti. Organizátori už po piatýkrát pripravili podujatie, ktoré sa stalo v obci doslova tradíciou. Na futbalovom ihrisku sa mohli všetci dosýta vyšantiť a zabaviť. Organizátori podujatia pripravili aj tento rok množstvo atrakcií. V programe nechýbali ani ukážky práce policajtov a hasičov. Súčasťou bol aj futbalový zápas. Atmosféru spestrili svojim vystúpením viaceré oravské kapely. Areál sa tak zmenil na zónu radosti, hier, súťaží, smiechu a dobrej nálady. Táto akcia prebieha v duchu v tom, že deti sa tu môžu zabaviť, majú tu kopec atrakcií, ktoré sú zdarma, sú tu kone, je tu športové podujatie ako futbalové turnaje pre deti, takisto aj pre dospelých, čiže je tu zábava nielen pre deti, aj pre dospelých, lebo tí dospelí musia s tými deťmi aj prísť. Takisto tu prebieha kopec ďalších súťaží, večer je to súťaž v pití piva pre dospelých, v noci diskotéka alebo taká skôr zábava pre tých starších v tom pokročilom veku. Organizátori sa aj takýmto spôsobom za pomoci darcov a sponzorov snažili zmeniť stereotyp života detí v dedine a naučiť ich efektívne využívať svoj voľný čas. Okrem iného to bola aj dobrá príležitosť na spoločné stretnutie. Robím to väčšinou pre deti a zmysel to má taký, že naplňam to, čo som chcel. No tak, všetko sa mi tu páči, ale najviac sa mi páčili asi tie kone. Tak je to fajn, je to super, že to vyriešili vôbec. To už vlastne 5. ročník a sa mi zdá, že čím ďalej je tu viac ľudí, takže v pohode. Mne sa páči najviac tá lopta. Chcelo by som ju konečne vyskúšať. Mne sa to strašne páči. Tak akcia je veľmi výborná, my sme prišli tu na návštevu a vyšlo aj počasie, sme spokojní, decka sa zahrali na rôznych akciách, vyhrali ceny, vybrali si sladkosti, sú tu parádne koníky, na ktorých si zajazdili a tak celkom parádna akcia, výborná, sme spokojní. Z Chlebníc pre televíziu Oravia Monika Huráková.